28. augusta sa v areáli Veterného mlyna uskutočnilo podujatie pri príležitosti 23. výročia prijatia Ústavy Slovenskej republiky. Tento najdôležitejší zákon suverénneho nezávislého štátu prijala vtedajšia Slovenská národná rada na svojom zasadaní 1. septembra 1992. Podobné akcie, a hlavne keď máme, alebo obce, mesta majú takéto malebné prostredie, jak my máme tu na Veternom mlyne, slúžia hlavne na to, aby sa budovalo národné povedomie a vlastenectvo. Mám rado, že opäť sa tu zišlo zo pár stoviek ľudí, že je tu aj dosť mladých a takéto akcie alebo takéto podujatia, pri ktorých si pripomíname významné medzníky v histórii, či už tej novodobej alebo staršej slovenského národa, je nutné zdôrazniť to, čo sa vtedy udialo a čo to pre nás prinieslo, ako to ovplyvnilo ten náš ďalší historický vývoj. Významnú udalosť v novodobých dejinách nášho štátu si prišli spolu s organizátormi pripomenúť desiatky návštevníkov. Pozvanie mesta Holíč, Novej demokracie a strany Smer sociálna demokracia prijalo aj niekoľko hostí. Na podujatie zavítali poslankyňa Národnej rady Renáta Zmajkovičová, prednostovia okresných úradov Skalica a Senica, Marian Honza a Vladimír Kocourek i riaditeľ Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Senici Jan Kovár. V úvode zaznela hymnická pieseň Kto za pravdu horí v podaní mužského speváckeho zboru Echo. Primátor i podpredsednička parlamentu v príhovoroch zdôraznili predovšetkým význam prijatia Ústavy Slovenskej republiky. Ústava je dokument, základný dokument, na základe ktorého funguje každý jeden civilizovaný štát. Áno, aj my sme pred tými vyše 20 rokmi ukázali svetu, že sme tu, že sme svojprávni a že sme schopní postaviť sa bok po boku vyspelým európskym štátom, o čom už aj svedčí, že vyše 10 rokov sme súčasťou veľkej európskej rodiny a tým sa naplnilo to vyše tisícročné emancipačné úsilie Slovákov a Sloveniek v tom boji o seba určenie, o národnú identitu a všetky tie atribúty, aj ktoré dnes ústava obsahuje. Oficiálnu časť podujatia ukončilo slávnostné zapálenie vatry ústavy, ktorého sa spoločne ujal primátor so štvoricou hostí. Organizátori ponúkli návštevníkom občerstvenie a najmä tých najmenších potešili príležitosťou opiecť si obľúbené špekáčiky. Až do večerných hodín sa o dobrú náladu postarala hudobná skupina Black and White Petra Kovárika.